Čaute dámy a páni pri novej epizódke. Minulom dieli sme sa motali po bažinách. Bolo to tam celkom výživné, ale príbeh nás nepustí. Takže pokračujeme ďalej. Takže jeden hráč, klasika, obťažnosť dáme snad na Hard Rain, kámo, toto milujem. Zahájiť! Takže výborne, šani ste benzín, no tak teraz to bude zaujímavé, kámo, máme lopatu, máme zombako, kámo, musíme to tu najprv trocha vyčistiť, pretože tu máme loot, ktorý by som tu nerád nechal, kámo, ale tých zombákov je tu voľa ako moc. A to vypálim to tu. Môžeme ísť? Zaujímavé, že tie lekárničky nezvrali. Za koho máme? Za Eli. Nie, za Eli. Že ak sa volá tá ženská? Nevadí, kašľan. Juuu, máme toto, mama. Zaberám sa klasika toto. A ideme na výlet. Kámo. Ale je tu tých zombáku, hej. No dobre. Kde chill? Počkaj. Máme slečna, tu sa schováva. Môžem ísť do tej kadibudky? Nemôžem ísť do tej kadibudky. Ideme túto, ní, takto, ní. Tu. Slečna to dostala do hlavy. Na troška vám uhneme. A kámo, koľko zombákov, ale sleduj na to. Kámo, závisláci. No, závisláci. Mali by sme to tu mať čisté. No, ale... Máme ešte voľakých opozdilcov. Kde je tá Joži baba? Tá je tu a... Stechla. OK. Ideme hore. Čavec, chlapci. Kde si? Áááá, ty kokto, rovno do hlavy som to dostal. Čo? Kámo, tak toto sa mi ešte v živote nestalo. Ale že v živote sa mi to nestalo ešte. Takže znova. Kámo. Fajn. Máme čisté. Ale chcel by som svoj dom. Kámo, tak ale... To som normálne predeli z toho. On jednou ranou dal dole celý tým. Kámo, to kde sa tu zebralo toľko zombákov? Čo ti fúka? Boomer. Boomer.
Wow. OK, tak to som mal na malé toto. Počkaj, môžem si zobrať ešte naspak oné? Pretože... ten molotov by som tam veľmi nerád nechal. Zoberme si... už keď ho mám využiť, tak ho využijem. Chudiak Charger. Dostal to po fuli. Kámo, dobre. Kde máme ľud? Rusáka sme dali dole, fajn. A poď. Táto hnusáčka zase, bože. Ale celkom pekne toto vypadá, toto takéto veci, fajné. Máme tu ešte niekto sa tu schováva, alebo... kámo. Pekné. Môžem tu ešte niekde prejsť, ja, prelízky, tam som zabotol, keď som bol malinký. Nasral som ich. OK, za to náboj máme. Kam deš? Kámo, jak ho nabral? Pozri, aký je hnusný ten Charger. Ty kokso. Hunter. Ten by... kámo, kde to zlobík lézol? Na tom? To si robíš prdel, ne? A to do hlavy dostaneš. Ha! To mal rýchly spad. A smoke. Pekne pozri, aj tak ma chytí. OK. To bude niečo dobré. Není nič. Ale máme tu pirule aspoň voľaké, tu máme niečo na umývanie, nezájem, takéto veci ja neberem. Kámo, mám ju nasrať. Pozri, aj tak má dá, aj tak má špina dá. Ty kokto, ja to nechápem, zežrala celý zásobník, ale aj tak ma dala. Oh, yeah. Yeah, that'll help. Neznášam tú čarodejnicu, neznášam ju. Máme schovaného niekoho. Careful now, Boomer. Defibrilátor, nechcem toto, nechcem, ale vymeníme si zbraň, pretože mi dochádza munícia a ešte máme dlouhou cestu. Celo nejaký molotov alebo pajbomu, pretože týchto musákov je tu veľa. Reloading.
Pozri, koľko je na strke. Kámo, jaký sú agresívni tí zombici, hej? Nie museli mať strašne špatné ráno. Hnusácky zombici a nemať rád. Počkaj, ale kde mám safe house? To nechcem. We can cut through this garage sale. Stave z očí. Fajn. Kde sa tu schovával? Á, pipe bomba, konečne. No poď. A sa schovávala tá hnusáčka. Výborné. Kámo, Nick, na čo si čakal? Na osobné pozvanie sa si s ním dať rande, alebo čo? Keď ho musel abaka sundať dole. No a kudy kady? Chovával ešte niekto a ideme ďal. No počkaj, ale nemal by to byť už sejval? Kámo, zase čarodenica, zase čarodenica. Pleskol som zobákovi, vypadol dole. Kámo, kde bola ta čarodenica? Som tam vôbec nevidel. Hej, šmejde, lekárničku. Haló? No, vidíš to, že to ide. Nestrieľajte do aut. Dobre hovoríš, ak hovoríš. Ale dobre, už ma to nebaví, spravíme to takto. No poďte, šmejdi. Kámo, tak som to chcel využiť. Reload. Ale tu som videl bývať smokera. Kámo, pozri, nepustí ťa do domčeka ani náhodou. Dole, smoker. Dobre, dobu do zábavy, ideme si ho lízať rany. Pomenú ťa, rýchlo. Máme výbavičku, jakú fajnú. Takže teraz nás čaká veľmi nepríjemná lokalitka jedna. Ale že veľmi nepríjemná. A nevadí. Chcem lákačko. Ja dám lepšie, škoda, že nemôžem zebrať 20 tých oni. Ideme do cukrovaru, dámy a páni. Aj keď sa tu už dávno cukor nevyrába, ale bude nám nejak... Počkaj, toto chcem vyskúšať, toto chcem vyskúšať, toto chcem vyskúšať, ja. Ježiš, ste akí mantáci. Pokazili mi radosť. Čo to obehneme takto? Piekne. Nikto nikde. Môžeme ísť ďalej. Fajn. Tu by sme mali, lenže tu bude... A tu kde sa zebral zas?
Kam? Nakazený Hunter, ten ti skočí do úsmevu, ani nečaká, že odkal. This way. Heads up, bile incoming. Pobavíme sa. Čo tu vyčistíme? A zás na mňa. Odkále ešte. Kámo, z každej strany roboši. Takže nafiguje to, že tuto je dosť málo nábojov po ceste, čiže bude to prúser. No to bude prúser. Jasné, ďalšia lokalita, kde budem blúdiť. Kámo, kúkaj, koľko ich je tu. Kámo, to koľko zombákov je tu, však ja za chvíľu nebudem mať muníciu. A zase Joži baba. Fajn. Dole. Otvor mi dvere, je tu munícia voláka. Pirulaj, aha. Aspoň voláčo, keď nie nič. Aaaa, máme tu niečo zaujímavé. Nejaké náboje poprosím. Toto nechcem. Mi daj veľa jednu ranu, to je na figu. Zaujímavé, že to musíš obehnúť celé do kolečka. Nie je dobrý level design, kámo, ale ja potrebujem ti náboj, lebo... Aha, pozri, jak ide, pozri, jak ide. Na, ty musoba. A ešte je tu. Kámo, tu koľko je tu tých ježdíba? A však nemám obťažnú nočná mora ani no ne. Ani normál. Veď zombákov jak nakazený. Á, čaký po dlhom čase. A za... Ja to idem. Joj. Haló? Haló? Kámo, tak sa to je akože. To je hrúza. Fajn, dole. Ďalšia čarodejnica. Kámo, to koľko ich je tu? A pozri sa, je toto možné? Ty kokso. Kámo, ona keď ťa hitne, tak ideš dole hneď. A ďalšia, zazočujem. A už nemám ani náboj, koľko mám? To som v prdeli. Len toto sa bude hodiť. Kde ešte? Kde ste, ty hnusačka? Pozri, pozri. Áááá, dal som ju. 20 nábojov zežrala. Au, bolelo. No, tak už mám len pištola.
Výborne! Kámo, tak tento level je vo prúd. Kosa. Môžem ísť? Nemôžem ísť. Kámo, toľko čarodejnic. A ešte je tu, aha. Kámo, tu už je štvrtá čarodejnica behom prechodu. Aha, ide ke mne. A zás ma hitla. Ja to môžem osrať toto. Aha, nič mu to neskravilo, pozri zombákovi. Ja to kašlem, ty kok som na nič, takto. Takto. Kde si? A ďalšiu počujem. Kámo, to koľko je tu tých čarodejníc? A žiadne náboje, nikde žiadne náboje. Pozri na to, nikde. Aha, nikde. Preč? Jak mi púso bohu bizas, aha. Nevidím, však mám na pute bočák. Kámo, vola, čo není dobre. Ty vágo, to cez prdel som ešte nedostal. Kámo, čo sa zrobá tí dizajneri? Watch out, Charger. Au, tak toto som nechcel. Kde je zase tá čarodejnica? Haló, to je tá čarodejnica, kde si ty mrcha, to už ale 6 alebo 7 na ceste, one. Počkaj, ty špína, kde si? Hehehehe, výba brazo Chargerov, výba brazo Chargerov. Kde si ty, svina? Aha, pozri. Adrán, vy máte náboje, ja ich nemám. Ty nemôžem ani utekať. Trafil som ju, uhni! Na, aha. Kámo, vy spíte, alebo čo? Jak ma to kryjete? Čo tam tlče, kto tam tlče, kde tam tlčeš? Kámo, už len jedna lekárnička. Dobrá cesta. Všetky lekárničky som im vyžral. Kámo, ale akí sú agresívni tí zombíci, hej. Ešte aj boomer, výborné! Kámo, tu ti neostáva nič, než len strieľať jak divý. Kamaráde. Žiadna lekárnička. Dobre to bude, dobre to bude. Eli, si sa volá ako moc trasieš, nedal si ty voľa čo fajnového? No a stavím sa s vama, že aj tu bude ona, Joži baba. Takže musíme zhent k tej onej. Dobre.
Nevidím nič. A nepomôže ani skákaní. A jak mi chlusol do ksichtu? Kámo, tak ja som pekne vriti. Ty kokso. A ďalšia čarodejnica je tu. Kámo, tí vývojári volač na nastavení obťažnosti volač sakramentky posrali. A pozri. Aby vydržal celý aj smoker, aby vydržal celý zásobník, inak keď padol na 3 rany. Ty kokso, oni to dobre rozkafrali. Takže si olížeme rany. No dobre, ale teraz by sa mi hodili... Tak to, no by si to bež to potrebovať, moja zlatá. A už sem dole aj títo srandy, tí tu tiež neboli. Bo keď ste došli do bunkra, mali ste tu len... náboje a lekárničky, nič vacu nebolo. Počkaj, musíme si to venku vyčistiť. Dobre, vyčistíme si to tu. A koľko zombákov, podívaj sa na to. Poďte chlapci na party. Takto sa čistí okolie, dámy a páni. No, ale toto tu nenechám už, keď to tu je. Zoberieme si náboje. Na čo mi je defibrilátor? To nepotrebujem. OK, takže ideme naspäť na loď. Počkaj, a ešte by som chcel akože trafiť von z tých dverí. Teraz nás čaká fajnová búrečka. Musíme šetriť nábojmi. Kade sme sem prišli? Tady ideme preč. Dobre, musíme sa držať tam za to. Kámo, to na teba vyblaknú zombici, na tejto zasranej kukurici nič nevidíš. Výborné, obľúbený hunter, pasa! Nakazený hajzli v kapucni. Ešte, že tu není čarodejnica, že? OK, mizíme, pome, švíjajte! To bude fajné, kámo, tá búrka sa mi nehorázne ľúbi. Milujem počasí, keď prší v hrách, to milujem. Kámo, hore volá ako živo. Tak dobre, Boomer, ale daj ho dole, nie? Á, pozri, smrad, jak tam čakal. Odkal, nišť? Nišť? Á, pozri. Láka je dogabaná tá hra. Fajn. Máme čistvo. Teraz si nabijeme a ideme dál, dámy a páni. Nebudeme sa s tým vôbec zapodívať, pretože tu máme, musíme sa dostať na loď. A ujcovi kapitánovi musíme doniesť benzínos, pretože... aj zlík zabudol natankovať. No. Teraz to bude sranda tam trafiť, pretože tu to vždycky zablúdim. Majte tam zelený koktejl, tak hýbajte si dať. Kámo, pozri, koľko zombákov je tu, aha. Pills here, ale tu bolo aj oné.
Kámo, zúšo. Fajnové. Dáme dole, fajnové toto. Ešte nieco. Pozri, jak tá špina čaká, pozri. Pozri, jak tu špina čaká, aha. Nemám nabité. Aj tak. Ty kokto, už vážne nervy mám. Ty kokto, joj. Počkaj, skúsim to prežiť, nedám si lekárničku. Nie, rád, že si to lekárničku dám. Kde? Nevidím ho. Čo dobre, Charger. Aha. Jump down here. Ideme dole. Haló, ozokol som sa? Kámo, učím tu čakýho, to neviem do panny, dobre toto. Čavec. Pozri, špinož, jak uteká. Pozri, jak špinož uteká, nevidím ho. Got it. Počkaj, ja by som mal vysem, čo? Aha, tady je to. Prosím náboje. No. Trt. Máme náboje, sú tu není. Up this pipe. Dole. Výborné. Au, zlomil som si nohy. Kámo, jak tam čakal, bo to tomba nepríjemné. Haló? Počkaj, kde sa tam ide? Tuto vždycky blúdim, vždycky. Kámo, ale upravili tú búrku. Už to není taká hnusná búrka, jak to akože mala byť. No, konečne, takáto búrka mala byť celú cestu. Nič nevidím, ty kokso. Takáto búrka tu bola aj dva dní dozadu. Ideme sa schovať. Kámo, aj na vás prší. Kámo, aj na zombíko prší, došli sa schovať, smrad. Uhni! To všetko zaniká za to, že mi tam zavadzal. Kámo, nič nevidím. Samozrejme, zežral všetky náboje. Výborné, takže čo sa budem pretlkať. Počkaj, tu je smoker, vole. Smoker. Ľaké náboje sa tu neschovávajú? A tak ale vlezeš do tých dverí. Neschovávajú? Ó, tady je to dobre. Sme doma. Pome. A len ten sa nezabudol ešte. Ten čo tam robí? Kámo, ja neviem, čo tam kouč robil, ale kapanek to pokašľal. Kámo, meškáš? No poď! No, úspešne sme sa dotali do bunkra, jakž tak chceli. Ale ináč je to pohoda.
Dobre, toto si zoberiem, aj toto si zoberiem. Dočkaj, čakaj, ja som mal pipe bombu. Nevadí, tak si zoberieme pipe bombu. A marnosť pirule schovaj. Škoda, že to nemôžem zdebrať všetko, to je tak na figu, to by bolo tak dobre, keby sa mi to mohli stakovať. Ale ja to spravím takto, aha. Ja to všetko využijem, čo tam je. Fajn. Máme čisté. Je tu toho dosť, podívaj sa, aha, aha, sled, uhni! Heads up, bile incoming! Pozri, aha, pozri, jak idú, pozri! Pozri, jak idú. Jak muchy na hovno. Dobre. Uhni. A ešte tu máme jeden. Ešte volačo som, alebo som to všetko vyhľadal. Dobre, náboj si zoberieme. Fajn, využili sme to všetko, takže môžeme ísť. Kámo, koľko horda zombíkov všade. Podívaj sa na to. Boomer. Kde si? Tam bol. Nemám čas na čakiu, teraz jadem ku pšedu. A za čarodejnica. Kámo, to už je ale 20. Teraz ma nedala. Dobre. A zaujímavé si za tú čarodejnicu narobiť taký bordel, že idú aj ostatní zombáci. Fajn, dobre, takže ideme tadeto, ne? Tadeto bol chod. Kámo, tu toľko vody, že sa tu na figu chodí. Máme tu voľa čo? Není tu nič, nevidím to teda aspoň. Ale tak zeberáme to, tadeto kolom dokola, dočkaj, toto nechcem. Ah, no, no. Smoker. Dobre, dole. Here comes some boomer ball. Boomer ball. Ja da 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 da. Zombáko, dáme dole, ty vágo. Počkaj, som, ale do... Á, tu je rebrík, ale ideme hore. Pretože zombákom sa tu nejako páči na tých strechách a ideme sa pozrieť teda, kde by sme ako mali ísť. Kámo, ako dostal do papuľa. Máme, koľko ľudí je tu, hej? Zoberieme takto po strechách, ale mal by sa mi dole, lebo ľudia dole. V týchto dončekoch som nebol ešte. Počkaj, teraz nemím trafiť do oného. Stafra. Weapons over here, reloading. Weapons over here, oni, ja teraz nepotrebujem weapons, ja sa toto... Potrebujem dostať, dobre, voľa to mi zachránil keyhack. Kámo, to si... si nepamätám, že by cesta z prístavu bola taká dlhá. To si vôbec nepamätám. Čiže tady to tam nejdem, kade? Ja som zablúdev. Kde mám ísť? Aľo, pomôcť? Tady to, počkej, tam bol zombak, od toho to vybehne. Kámo, jakého flopa hodil chalan, á, dobre. Už sa tu začína niečo trčať, črtať, ale... Je to porad, je to na figu. Fajn, neviem, tady to dole. Á, myslím, túto ulicu potom, kámo, tu koľko vody, hej.
A, save house, fajn. Ešte volať je volať, alebo... Kámo... Kde je ten Chucky? Ty ho tak nevidíš, ty kokso! Nerobím vám na to! Dobrý. No, takže zrazu tu je sucho. What if we turn on the burger tank sign? Virgil might see it. It's worth a shot. Takže čo? Burger voláš, čo ideme svítiť, alebo ako? Počkaj. Throwing a pipe bomb. Vyčistíme si to tu? Kámo, toto sa nikdy neomrzí. Sa nikdy neomrzí. Toto si zoberiem, toto nechám, to treba využiť, keď je to tu. A... Nechám si kalach, alebo si zoberiem... Kalach. Zoberiem si kalach, až tam na to nebudem to meniť. Pretože s kalachom som celkom spokojný. A do prdeli. No nič. Tak takto. Wow, takže musíme zapnúť ten burger ony značku. Kámo, tak toto bude voprus, toto bude voprus, celý súboj sa bude odehrávať na... Kámo, tam sa vykrtá až chuj. Kámo, jaká hnusná burka začala, takže ideme dole. Ideme sa schovať. To bude zaujímavé teraz, ty koky. Ale hlavne, že je tu munícia, to mi musí stačiť. Ani zombákom sa tá burka neľúbi. Zapol som to, alebo... Kámo, to je búka, jaká hnusná, to svíti. Tvoj, prečo to spavím? Nie, kur by si bol mrtvý. Kámo, dobre místo. Ten sa len tak ľahko nedostanú. Zás nemám. Kde si? Kámo, toto je poprús. Nemám ísť ešte na strechu, alebo čo? Ide na zahrate skontrolírovať, či to svíti. No jasne, idem hore, samozrejme. Svíti to, svíti, zapol som to. Takže to je na fiku, že tu musí minimálne 5 minút sa tu sraziť zombík, milé, pre teba dojde oný čln. No, nie je dobre, toto nie je dobre. Počkaj, hneď tá púvajúca lady. A čo mám toto? Dobre. Kde si? A tam je. Au, zlomil som si nohy. Viem, tá tabula svíti, lenže kde je ten oný titerlík? A ešte tu není. Pozri, dáva si kala na čas. Kámo, jaká ona muzika. Akčina. Kde je? Kde je ten tank? Kámo, sa on díva celá zem. On musí byť pekné telátko.
Kde si ty šmejd? Po dole. Pošteklím ťa trocha. Kde si? Dali si ho dole. Fajne, fajne. Kámo, ešte koľko tých vln dojde s tým člnom? Tak už je to vás, je to otravné, jak one. Wow, wow, utekaj. Tu má celý zásobník, tý šmej. No konečne. A bol záchranou dorazila, ale teraz sa tu budú srať zombíci. Poďme preť, lebo ma to tu nebaví. Kopu zombíkov, otravní si jak bož. Badam pam, Leather Beach. Dorialis. Kámo, to nemyslíš vážne toto. Zotravný tí zombici, aké som si zastrílal. Kámo, tá voda je príšerná. To po nej chodí. Tak, dámy a páni, máme ďalšiu lokalitu za sebou, Hard Rain. Bol to pekný záhul, kamarát, tí otravní zombi, to bolo... Jako nepoviem, tento diel bol viac otravný, nudil som sa pri ňom, ja keď som si to užil, pretože nezmyselne veľa zombíkov, nezmyselne veľa čarodejníc. Jako niečo tam bude zlé, ale tak, zaštrilali sme si, takže vidíme sa pri ďalšej epizóde. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj. Pozri dole v popisku videa, môžeš ma podporiť, ak chceš kúpovať nejaké lacné hry, alebo keď hráš Fortnite, zadaj mu. Môj Fortnite je Sackcock a Bakas, čiže vidíme sa v ďalšej epizódke a pokračujeme. Čau!